Môžeme. Už si veľa tém o drogách robil pre Ligu za duševné zdravie. Niekedy sa ľudia pýtajú na tie dôvody brať. Tam by to muselo byť opačne, aby som musela mať dôvod nebrať. Tie drogy mi na začiatku veľmi veľa dávali. A naozaj ako keby vyriešili moje problémy. Tie problémy, tie nízke sebaúcty a sebavedomia a toho pocitu, že nie som obľúbená, milovaná. Potom nastalo zrazu obdobie, kedy tie drogy prestali fungovať v zmysle, že ja som možno ešte aj cítila niekedy nejaký stav, ktorý už ale teraz zďaleka nebol taký ako na začiatku. Ono sa k tomu hovorí aj také kliše, že ono je to naozaj vždy len prvýkrát také akože úplne neuveriteľne úžasné a potom už je to len naháňanie toho prvotného stavu a naozaj, môj prípad to naozaj je. Tie drogy prestali fungovať na to, na čo som ich brala, čo ma vlastne podviedli. Mi sa začali zase vrácať tie pocity tej úzkosti. Ja som teda jeden naozaj z veľkých dôvodov bola tá intimita s mužmi. Že mne vlastne pomohli tie drogy zrazu, akože mať tých frajerov a spávať s nimi a tak. A potom v poslednom období môjho brania, mala som takého frajera a čokoľvek som do seba naladovala, ja som sa s ním už nemohla vyspať. Zase som mala ten mindrák, to stuhnutie, tú hanbu sa vyzliec, ale ma kvôli tomu opustil. A to bol taký signál, že aha, tak ja vlastne, no zradili ma tie drogy. Potom som sa tiež o tom rozprávala so svojimi kamarátmi, ktorí sú tiež čistí a máme podobný zážitok, že v nejakom bode tie drogy prestanú fungovať. A mne potom stačilo už iba niekoľko mesiacov ešte toho skúšania, že či by to predsa len. Už sa to vlastne nevrátilo. Už sa nevrátili tie dobré pocity. Ale to, prečo som teda finálne prestala, je, že ja som, a možno je to aj viac ako rok, ja som si každý deň teda sa zaprisahávala, že prestanem a som to skúšala, a vlastne sa to nedalo. A ja som potom mala taký moment takej jasnosti, kedy ja tomu hovorím, že to nebo sa tak rozostúpilo a zrazu prišla taká informácia ku mne, ktorá sa nikdy v mojej hlave predtým neocitla a to bolo, že dobre, tak teraz ty zase si tu prisahaš, že už si nikdy nedáš a už by si bola sprostá, keby si si dala. A úplne tomu hlboko veríš, že toto už je naozaj to finálne rozhodnutie, ale že kde je ten rozdiel medzi týmto tvojim rozhodnutím, čo teraz robíš a tými stovkami, ktoré si robila doteraz. A ja som, mňa obliala smrteľná hrôza vtedy, ja som pochopila, že ja to neviem urobiť. Že ja neviem zabezpečiť, no že som vlastne závislá, to som si takto nepomenovala, ale že ja som vlastne bezmocná. A od toho momentu som začala hľadať pomoc. Človek sa sklátil, lahol na zem, uprostred trávy a leží. Drogy berem tak, že je to vec, ktorá je ťažko chemická, ktorá človek nevie kontrolovať všetky tie účinky a si myslím, že to není úplne správne. A bohužiaľ ľudia si myslia, že vďaka droge sa budú cítiť lepšie, budú uvoľnenejší, ale to není to správne. By mali hľadať niečo iné, aby sa uvoľnili. Hlavne, že aké je to vlastne veľmi nenápadné a že človek si častokrát vlastne ani neuvedomuje, že čo je ten dôvod. Zrazu zažijú pocit mimoriadneho šťastia. A ich život sa potom môže zúžiť
na zháňanie si drogy, začnú zanedbávať vzťahy s druhými ľuďmi, nie sú schopní udržať si prácu, môžu mať zdravotné problémy. To je také akože vážne, hlboké šialenstvo, keď človek, ktorý je úplnom rozklade, naozaj verí tomu, že to má pod kontrolou. Ja som si každý deň teraz sa zaprisahovala, že prestanem, a som to skúšala, vlastne sa to nedalo. Som pochopila, že ja to neviem urobiť, že ja som vlastne bezmocná. Na začiatku som vydržala čistá na strachu, naozaj na smrteľnej hrôze, čo ma čaká, kebyže sa vrátim k braniu. Potom vlastne po nejakej dobe som objavila tých anonymných narkomanov, kde som našla nástroje na to, ako naozaj začať zvládať lepšie ten svoj život a svoje emócie a vzťahy so sebou, s ľuďmi a so svetom ako takým.